Pekne. Poď tie výskoky, super ideš, poď. Poď. Super, poď na nosy! Poď! Poď, zábeh! Poďte, Angličani, poď! To je kokot. Nie je to kokot? Poď, Lucia, zábeh, poď, Lucka, poď! Poď, zábeh, poď, makaj! Poď, Lucia, zábeh! Poď! Poď, daj si činku, poď! Poď, dobre ide, super, poď! Poď, 9 len, poď! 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 Super, poď! Poď, posledný! Dobre, jebni to na zem, poďte Angličani, zabeh, poď! Poď, zabeh! Poď, makaj, poď! Poď, zabeh! Poď! Poď, zabeh, makaj, poď! Poď, rýchlejšie, ich len 3, poď! Poď ešte! Poď, zabeh! Časom 3:59.